Čaute ľudia, sociálne siete, to miesto, kde ideš scrollovať na 5 minút a zrazu o 2 hodiny sa ocitneš na profil nejakého Albánca, čo chová škrečky. Poznáme to všetci, nie? A čo je na tom najlepšie? Tie typy ľudí, na ktoré tam narazíš. Každý ten typ človeka má svoj vlastný štýl, no niektorí by bolo najlepšie, keby odovzdali telefón a trošku sa nad sebou zamysleli. Dnes si dáme taký rýchly prehľad tých najčastejších. A ak si myslíš, že do žiadnej z týchto kategórií nepatríš, mám pre teba trochu zlú správu. Pravdepodobne tam patríš. No poďme na to. Prvý typ, ktorého nikto z nás neprehliadne, sú influenceri. Oni majú úplne jasno v živote. Promovať všetko, vždy a všade. Ak ti influencer nepovie, čo si máš kúpiť, asi má zlý deň. Vieš, že si narazil na influencera, ak aj pohár vody na ich fotke má hashtag Hydration Goals. Ale niektorí sú fakt kreatívni. Ahojte priatelia, táto fľaša vody mi úplne zmenila život. Predstavte si, ráno som sa zobudil, napil som sa a hneď som mal lepší život. Použite môj kód H2O20 pre 0,5% zľavu na ďalšiu vodu, ktorú si môžeš naliať doma z kohútika. No kto by to nechcel však? A potom sú tu ešte giveaway maniaci. Chcete vyhrať túto ceruzku? Stačí dať like, odber, zdieľať na všetkých sociálnych sieťach a do komentáru mi napísať odpoveď, koľko mám moja babička rokov. Bracho, to už nevie ani ono sama. Ďalší typ človeka je môj obľúbený typ, človek, čo len spamuje meme obrázky. A vieš, čo je na tom najlepšie, že ich nikdy nepridáva na čas. On vytiahne meme z roku 2012 a správa sa, ako keby to bolo niečo úplne nové. Bracho, videl si toto? A ty len, no to som videl. Pred 10 rokmi, ale pohode. Ďalší typ človeka je online motherland. Tento typ ľudia, to je kapitola sama o sebe. Človek, čo má vždy pravdu. Aj keby napísal, že Zem je plocha, ty mu ukážeš priamy dôkaz, tak ti povie, že si zmanipulovaný. Určite ich všetci poznáme, hlavne keď začnú majstrovstvá v hokeji napríklad, komentárov na Facebooku, každý zrazu je tréner. Začala korona, každý je doktor. Masaker. Najlepšie, keď sa zapojí do diskusie, ktorá sa ho vôbec netýka. A keď im náhodou niekto napíše, že sa mýli, normálne napíše mu celú esej. Oni doslova čakajú celý deň na to, že sa s nimi niekto tam bude naťahovať. Ďalší typ, ktorý tu máme, je tichý pozorovateľ. Tento typ je tajomný ako večera u svokry. Nikdy nič nepridáva, nelajkuje, nekomentuje, ale keď sa s ním stretneš, vie o tebe všetko. Takého človeka isto poznáš. Napríklad, hej, ako bolo na party minulý týždeň? Počkaj, ty skadiaľ to vieš. Ale úprimne, títo ľudia sú najväčší profíci. Oni vedia všetko o všetkých, ale o nich nevie nikto nič. A posledný typ, ktorý si dnes tu povieme, sú fitness maniaci. Toto je ten typ človeka, ktorý stáva o 5 ráno, robí kliky, zatiaľ čo ty snívaš, ako vymyslí niekto pizzu, z ktorej nepriberieš. Otvoríš Instagram a tam len 5 kilometrový beh pred raňajkami, 200 klikov na raňajky a teraz idem na proteínovú kašu. A ty medzi tým rozmýšľaš, či sú v chladničke ešte párky. Tak čo, našli ste sa v nejakom tomto type? Alebo poznáš niekoho, kto zapadá presne do jednej z týchto kategórií? Ale buďme k sebe úprimní. Väčšina z nás je asi kombinácia z všetkých týchto kategórií. Dajte mi vedieť dolu do komentára, ktorý z týchto typov je najviac otrávny, alebo ktorý sa vám najviac páči. A hlavne nezabudnite, sociálne siete sú len zabava, neberte to príliš vážne. Teda, pokiaľ nie ste tento motherland. Dajte like, odber, zdieľajte a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau.